Koľko dívaj, a pozri do aké... Veľká, dlhá, to je 340, jaká výška. Dole. 10 inčí, hore, dole, do piče. Kokos Vlado, ty máš úplne na piču lampu, ty kokos. Akože totálne. Koľko ten chalán. Kokos dívaj, má úplne na piču lampu. Tým sa nedá prezentovať nový tovar, ty kokos. Čo tu máš, ty kokos? Nechaj to tak, on tu dojebeš a neviem, na čo bude podľa ľudí. Pozri, ja. Ráď do ferety, jo. Pozri, ty kokos. A to, no ne, Asi víš, to to Vietor, kokos. môžeš robiť podavšia s tým všetko. Kokos, to je čo? Podačia, ja to jebem. Všetko, strechy, všetko do piče. Koľko to nie je len taká lampa. Aj podačia s tým môžeš robiť, hej? 250 eur. Polo. Aj podačia s tým môžeš robiť? Jasná. Musí byť. Koľko... Dajte raz tú fotku, dajte raz. Všetko môžeš robiť. Všetko. Takže sama natiahneš, hore dole, volá, priblížiš si, pozri a momenty, kokot, všetko. Kokot, vidíš, jak ti kape voda. Ukáž? Pozri, všetko vidíš, Kape voda, nie kape voda, do piče. Nekape. Rúri, všetko vidíš. Do piče, to je kava, to je stroj, do piče. Vidíš, dvere, všetko. Izolácia. Paráda, krása.